Je pondelok 15. júna, vitajte pri televíznych správach. Prezident Aleksandar Vučić, veľvyslankyňa Číny v Srbsku Chen Bo a ministri Mladen Šarčević a Nenad Popovič navštívili dnes výstavný priestor strediska pre robotiku a umelú inteligenciu vo vzdelávaní na Pedagogickej fakulte v Belehrade. Toto stredisko vzniklo ako spoločný projekt Ministerstva školstva, vedy a technologického rozvoja a čínskej spoločnosti NetDragon. Je súčasťou strategického programu rozvoja Srbska v oblasti inovácií a internetu. Domáce podniky od dnes majú novú príležitosť prihlásiť sa na verejnú výzvu Fondu pre inovačnú činnosť na získanie nenávratných prostriedkov v celkovej hodnote 6 miliónov eur. Verejná výzva na program skorého vývoja a program spolufinancovania inovácií je otvorená do 31. augusta. Fond po jednotlivom projekte udelí do 80 000 eur pre mladé podniky, respektíve do 300 000 eur pre afirmované firmy. Dnes v Belehrade predstavili nový projekt hospodárskej komory Srbska pod názvom Vyrobené v Srbsku. Ten by mal byť nápomocný v promovaní srbskej ekonomiky. Predseda hospodárskej komory Marko Čádeš povedal, že nejde iba o jednoduchú kampaň, ktorá sa zaoberá promóciou domácich výrobkov, ale ako povedal, ide o úplne novú filozofiu. Podniky, ktoré chcú, aby ich výrobky mali túto prestížnu značku kvality, sa od zajtra môžu prihlásiť prostredníctvom webovej stránky www.stvaranousrbi.rs. Štátni občania Srbska môžu od dnes do Grécka cestovať len cez Bulharsko. Potvrdili to agentúre Tanjug z gréckeho ministerstva vnútra. Aj keď v Severnom Macedónsku dnes nadobudol platnosť protokol o tranzite cez túto krajinu, štátni občania Srbska sa nebudú môcť na územie Grécka dostať cez macedónsko-grécku hranicu, čo znamená, že budú musieť využívať hraničné priechody medzi Bulharskom a Gréckom. Naši občania dnes od 23. hodiny môžu do Grécka cestovať bez testovania na COVID-19. Osobitný finančný príspevok za maj 2020 bol vyplatený dnes, oznamujú z Národnej služby zamestnávania. Nárok na tento príspevok majú nezamestnaní, ktorí boli povinne poistení pre prípad nezamestnanosti najmenej 12 mesiacov nepretržite alebo prerušovanie v období 18 mesiacov. Za nepretržité poistenie sa považuje aj také, ktoré bolo prerušené na dobu kratšiu než 30 dní. V obci Stará Pazova je vyhlásených 9 volebných listín v rámci lokálnych volieb, ktoré sa budú konať v nedeľu 21. júna. Nositeľom listiny číslo 1 Aleksandr Vučić za našu decu je terajší predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič. Za číslo 2 skupina občanov Šákomo 100 stojí magister ekonómie z Novej Pazovy Jovan Tišma. Nositeľom tretej listiny skupiny občanov Hnutie za obec Nová Pazova Anna Pejovičová Stankovičová je špecialista pre ľudské choroby a tuberkulózu Tóde Vojvodič z Novej Pazovy. Za číslom 4 izbor za našu obštinu Milan Turňanin stojí podnikateľ z Novej Pazovy Milan Turňanin. Nositeľom 5. listiny Ivica Dačić, socialistička partia Srbie, jedinstvená Srbia, Dragan Markovič Palma je diplomovaný inžinier strojníctva Zoran Vukašinovič zo Starej Pazovy. Za číslom 6 doktor Vojislav Šešel, srbská radikálna stránka, stojí diplomovaný stavebný inžinier Srdí Komazec z Novej Pazovy. Číslo 7 skupina občanov Hnutie Podunajsko vedie na lokálnych voľbách diplomovaný ekonom Petar Malbaša zo starých Bánoviec. Za číslo 8 za Kráľevinu Srbiu Darko Mačkić stojí diplomovaný ekonom Darko Mačkić zo Starých Bánoviec. A za 9 zelená stránka Dušan Kandič je absolvent Geografickej fakulty Dušan Kandič zo Starej Pazovy. Pripomíname, že v okrese Stará Pazova má volebné právo 53 378 občanov, ktorí budú voliť 53 predstaviteľov do zhromaždenia obce a otvorených bude 53 volebných miestností. Do 30. septembra je otvorená verejná výzva pre zamestnávateľov na udelenie subvencií na vytvorenie nových pracovných miest pre nezamestnaných z kategórie ťažšie zamestnateľných, ktorú realizujú Sriemsko-Mitrovská filiálka Národnej služby zamestnávania a obec Stará Pazova. Zamestnávateľia, ktorí ponúknú prácu mladým do 30 rokov, ktorí nemajú žiadnu alebo nízku kvalifikáciu, ďalej osobám nad 50 rokov, Rómom, prijímateľom sociálnej pomoci, dlhoročne nezamestnaným, mladým
rodičom z detských domovov alebo osobám s invaliditou, tí zamestnávatelia môžu počítať so subvenciou vo výške od 200 do 240 tisíc dinárov po novozamestnanej osobe. Detailné informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke obce Stará Pazova v záložke Verejné výzvy a konkurzy. Od dnes do nedele 21. júna sa na území obce Stará Pazova budú realizovať ochranné opatrenia na ničenie dospelých foriem komárov zo vzduchu aj zo zeme. Ide o postrek zo zeme tzv. ULV metódou chladného zahmlievania a vykonávať sa bude v Starej Pazove, Novej Pazove, Vojke, Golubinciach a Krneševciach. Zo vzduchu sa budú vykonávať opatrenia na území Starých a Nových Bánoviec, Belegiša a Surduku. Ak to počasie dovolí, postreky sa budú vykonávať denne od 18. do 22. hodiny. Upozorňujeme včelárov, aby presťahovali úle aspoň 5 kilometrov od uvedených miest s ohľadom na to, že použité prostriedky sú pre včely toxické a ich účinok trvá 3 dni. V piatok večer o 19. hodine bola v galérii Mira Brdka v Starej Pazove otvorená putovná výstava malého formátu Združenia výtvarných umelcov a dizajnérov Srbska. Stará Pazova patrí medzi 5 miest v Srbsku, kde sa takáto výstava koná. Vernisáž otvorila Milica Vukovičová, predsednička spomínaného združenia. Návštevníci môžu obdivovať 42 diel vypracovaných rôznymi technikami. Napríklad je tu zastúpená olejomaľba, akvarel, kresba, grafika, mozaika, fotografia a zastúpené sú aj rôzne motívy. Formát je ohraničený na veľkosť 25x25 cm. Návštevníci majú možnosť dať svoj hlas niektorému z obrazov, ktorý sa im najviac páči, a výsledky hlasovania budú vyhlásené v decembri v Belehrade. Výstava bude otvorená do 3. júla. Včera sa v Nových Bánovciach konalo tradičné podujatie Bánovský kotlík. Na priestranstve medzi školou a reštauráciou Priča vyše 20 skupín súťažilo vo varení rybacej polievky. Zúčastnili sa tu súťažiaci zo Sriemu a Banátu. Varilo sa podľa tradičného receptu čírej rybacej polievky, ktorá je charakteristická pre tento kraj. Udelené boli ceny za prvé, druhé a tretie miesto a pod organizáciu sa podpísali reštaurácia Priča, obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nové Bánovce. Včera bol v Bánovciach Dunaj otvorený nový terén pre tradičnú hru petanka, alebo ako ju tu volajú aj balote. Ide o hru s guľami, ktorá sa hrá najmä v Stredomori a k nám ju doniesli prisťahovalci z Dalmácie. Práve v Bánovciach Dunaj je väčšia populácia dalmatíncov, ktorí sa už 10 ročia stretávajú pri tomto športe a odteraz môžu hrať aj na profesionálnom teréne, ktorého výstavbu financovala obec Stará Pazova. Terén bol otvorený na začiatku veľkého vidovdanského turnaja v petangu, na ktorý sa prihlásili najlepšie družstva v tomto športe v Srbsku. Terén otvoril predseda obce Ďorde Radinovič a prítomný tu bol aj poslanec Miodrag Linta, predseda Zväzu Srbov v regióne. V útorok polooblačno, meteorológovia opäť nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď a na teplomery budú hodnoty od 15 do 25 stupňov. Mierny vietor bude celý deň fúkať zo západu. Ešte pohľad na meniny. Dnes oslavujú dvaja Vít a Sandra. Zajtra je v kalendári netradičné meno Božetech. Dnes to bola od nás posledná bodka. Dovidenia zajtra v rovnakom čase.